To je moje! Nie buď tvrdohlavá! Daj to sem! To je moje! To je moje zrkadlo! Čo sa deje, sestrička? Zobrali mi zrkadlo! Vrádej ho! Staraj sa o seba! Povedal som, vrádej ho! Bežme! Utekaj! Zmiznite odtiaľto! Keď som pri tebe, nikto ti nič neurobí. Neboj sa. Veľmi sa bojím, Pala. Čo ak sa ti niečo stane? Potrebujeme krv. Nevieme zastaviť krvácanie. Stráca veľa krvi. Koľko je hodín, Nazan? Už iba chvíľu, teta. O chvíľu bude vonku. Čo sa vnútri deje? Stalo Pani, sa niečo? Prepáčte, teta. Musím ísť dnu. Teta! Teta! Prečo tam bráni krv? Prečo mi nikto nič nepovie? Nemusí, teta, nič sa nie. Nazan! Musíš byť. Teraz je na... Lepší TK 114 do Izmiru je pripravený na odlet. Prosíme cestujúci, aby sa dostavili k úschodu číslo 107. Opakujem, dostavte sa k úschodu číslo 107. Komu je pán doktor? Keďže je cukrovkár, bolo ťažké zastaviť krvácanie, ale celkovo je na tom dobré. Ďakujeme. Počula si, teta? Jeho stav je dobrý. Teraz ho už preveziete do izby. Do rána budú ešte kritické hodiny, takže pôjde na intenzívku. Ďakujeme, pán doktor. Je na tom dobré, vidíš? Na tom dobré? Dobré, ver tomu. Bude mu lepšie. Neboj sa.